V ostatných dňoch rezonuje medzi poslancami Košického samosprávneho kraja otázka problematickej cesty v Hrašoviku. Ja sa nachádzam momentálne v Hrašoviku s pani starostkou tejto obce a idem sa pýtať, ako to vlastne je, pani starostka, odkedy sa dožadujete tejto cesty, lebo my sme po nej ledva sem došli, je naozaj v dezolátnom stave, tak skúste mi porozprávať tú genézu, že kde to začalo, kedy ste prvýkrát žiadali o jej opravu. No tak nejak ostrejšie sme začali asi v roku 2015. Myslím, že vtedy prvýkrát sme posielali taký väčší súbor fotiek z tejto cesty. No a postupne, viete, jak sa cesta aj zhoršovala, tak to aj gradovalo. Proste čím viac bolo nespokojných občanov, tak tým viac sme. Predpokladám, že za každým vám ju sľúbili? Áno. A vždy to malo nejaké výhovorky alebo nejaké dôvody? Prečo doteraz nie je bol urobená? Dôvod ten istý, dá sa povedať, financie. A to, že sme stále pre niektorých koncová obec. Že proste príde autobus do obce, tu sa otočí a ide naspäť, čo už roky nie je pravda, pretože dovolím si tvrdiť, že cez našu obec prechádzajú vďaka našim cestám obecným, tu od Beniakoviec, od Vajkoviec, z Rosanoviec nejaká časť, hej. Tým, že sa stavala tá diaľnica, že boli nezjazdné tie úseky tých vážnejších ciest, cesty 50-ky, čo smerom na Michalovce ide, tak si ľudia skracovali cez nás tú cestu, takže je tu veľká premávka. Čiže na cestu nie sú peniaze? No, správne tak, tomu rozumiem, áno, hej? Áno. Aj napriek tomu, že už roky o to žiadate? Áno. Lebo ona vyzerá aj dosť nebezpečne. Áno, je to tak. Krajnice sú, to teraz ešte vyzerá, tie posledné roky, 2-3 roky nejak sa snažili aj tie krajnice trošku tým asfaltom nejak zaplniť, ale je to nebezpečné v zime, keď je sneh na ceste, tak fakt oproti, keď ide napríklad autobus alebo nákladné auto, je najlepšie zastať, počkať, keď prejde, aby ste sa vyhli tomu, že spadnete do rigola. A kedy vám naposledy bola sľúbená oprava tejto cesty? No naposledy, ako informácie máme teraz také, že Košický samosprávny kraj sa uchádzal v rámci výzvy, ktorá vyšla na cesty 3. triedy, kde sme ich tiež vtedy prosili. Som posielala viacerým poslancom do dopravného výboru, takisto pánovi Trnkovi mail, kde som ich prosila, aby sa do tej výzvy zapojili tým projektom našej cesty, pretože v tom čase už bol urobený projekt, bolo vydané stavebné povolenie, mali všetky náležitosti, tak naposledy mám nejaké informácie zo začiatku asi marca, že ten projekt im prešiel a že teraz súťažia dodávateľa. No, cesta urobená nie je, to sme dnes mali možnosť na vlastné oči vidieť a dozvedela som sa, že obyvateľom Hrašovika bol doručený leták, kde bola informácia, že cesta urobená je. Je to pravda? Tak upravená bola len v letáku. V skutočnosti sa jazdí tak, ako sa jazdilo, čiže veľmi zle. Prostredníctvom Slovenskej pošty, našej poštárky, bolo doručené obyvateľom do schránok taký letačik Košického samosprávneho kraja za predchádzajúci rok, že opravili sme pre vás, alebo urobili sme pre vás toto a boli tam cesty, ktoré boli v okrese Košice okolie spravené. No a medzi nimi bol aj Hrašovík. Bola tam mapka nakreslená, ten úsek. Bolo tam náklad, v podstate ten 1 000 000, ktorý je v rozpočte toho projektu. Tak sme ostali v ňom úžase. To bolo v ten deň, keď nosila pani poštárka, my sme o tom nevedeli, lebo nám tu nedoniesla nič. Až potom na druhý deň, keď si to ľudia našli v schránkach a ráno, keď sme prišli, tak začali telefonáty, že či už sme podali trestné oznámenie, že kde je 1 000 000 eur. No a tak prvé bolo, že som zdvihla telefón a zavolala na Košický samosprávny kraj a tam mi bolo povedané, že došlo chybe, že pani, ktorá to mala na starosti, tak nebol dobre odsúhlasený ten navrhovaný plagát, že takto išlo do tlače takto, hej. Že ako sa stala chyba, že sa ospravedlňujú, dokonca poslali taký ospravedlňujúci aj list, ale aj hovoreným slovom prostredníctvom rozhlasu sme ukľudňovali obyvateľstvo. A kontaktovalo vás v tejto veci vedenie Košického samosprávneho kraja, alebo pán predseda sám? Nie. Čiže nikto tam nepociťoval potrebu sa vám nejako osobne možno ospravedlniť? Poslali toto, čo poslali. Ako to vnímate? Ako to vyhodnocujete teraz po istom čase? Viete, ľudia sú všelijakí, no tak prišiel tu pán, že či už sme podávali trestné oznámenia, že tie peniaze museli byť niekde zneužité. Viete, v rámci toho, čo sa dnes na Slovensku deje, nielen dnes, posledné roky, sa ani nečudujem, že niekto môže mať takýto nápad, hej. No tak museli sme to s ľuďom vysvetliť, hej, že časť toho úseku bola urobená a časť sa urobí, nevieme kedy síce. Máte nádej, že tá cesta bude? No dúfam. Ja som tu ešte do budúceho roka, ja už nemienim ďalej kandidovať, takže by som bola veľmi rada, keby
to úsilie tých rokov predo mnou bolo završené tým, že aspoň by sme sa dočkali tej novej cesty. Že ja som ochotná urobiť gulášovú party pri otvorení. Tak je to hej, viete, keď vám obyvateľ povie, tak ako nedávno v jednom článku bolo uvedené, že je problém nájsť taxikára v Košiciach, aby niekoho doviezol v noci sem, tak už to o niečom svedčí, že tých spojov nemáme toľko, takže viem, že využívajú aj mladí, viete, ide do kina a posledný spoj máme nejako 8:30, takže... Že Hrašovík bezpečnú cestu potrebuje. Áno. Ako svoj. Áno. Dobre, tak ja i moji kolegovia poslanci určite budeme na to dozerať, či sa niečo deje, či sa niečo mení k lepšiemu, i čo sa týka tejto cesty vašej i ďalších, ktoré sú v podobnom stave.